našu lásku, ktorú prežívame medzi sebou, ktorú vy dvaja prežívate, ktorá je medzi vami, tá je darom od Boha. Tá sa nevzala len tak, nespadla, neviem, z neba kdesi. Tá je darom. Aj vy ste jeden pre druhého darom. O tom je manželstvo. Seba darovať. Celého so svojím telom, so svojou dušou, so svojimi darmi, talentami, aj so svojimi možno, že muchami, všetci ich máme. Jednoducho dať sa celý tomu druhému. O tom je manželstvo. Teraz tam máme ženícha, keby ste chceli. Nie, ženícha nie. Berte ho. Bože chráň. Berte ho, je to. Ja, Michal, beriem si teba, Katarína, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Beriem si teba, Michal, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen.